Martin Kochan je bánsko ktorý svoj druhý domov našiel v Trnave. Vyštudoval masmediálnu komunikáciu na Univerzite svätých Cyrila a metoda v Trnave, neskôr herectvo na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Už počas štúdia hostoval v Slovenskom národnom divadle, v Mestskom divadle Pavla Orsága Hviezdoslava v Bratislave a v divadle Jana Palárika v Trnave. Členom umeleckého súboru divadla Jána Palárika je od roku 2017. Čo mu Trnava dáva a čo by on chcel dať Trnave, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujete reláciu Mám Trnavu rád. Vítajte. Vítajte u nás, pán Kochan. Ja ďakujem pekne za pozvanie. Pozdravím aj divákov. My sme o vode spomínali, že nie ste Trnavčan, že pochádzate z Banskej Bystrice, ale žijete tu už niekoľko rokov. Vnímali ste Trnavu nejako aj predtým, než ste sem začali chodiť študovať alebo teda než ste začali pôsobiť v divadle? Bola Trnava u vás nejako zažitá? Mali ste k nej nejakú emóciu? Tak prakticky. Ja som predtým, ako som prišiel na školu, ja som v Trnave nikdy nebol. Ale vedel som, poznal som tie prívlastky, že Slovenský Rým, že je tu veľa kostolov. A vedel som aj to, že je tu Spartak Trnava futbalový klub, takže známy. Takže tieto, tieto veci vo mne rezonovali, keď som, keď som sem prišiel prvýkrát. A keď ste uvedeli to mesto a zistili ste, že teda tu budete nejakým spôsobom istý čas fungovať, vtedy ste asi netušili, že sa tu aj usadíte. Ako na vás to mesto zapôsobilo? Ten kolektív, lebo ja som sem prakticky prišiel po 8-ročnom gymnáziu. A tam to bolo trošku posunuté, že my sme si v 17 podávali prihlášky na vysokú školu. A priznám sa, že vtedy som sa ešte neodvážil úplne ísť na to, na to herectvo v mojom veku a bez skúsenosti. A keď som videl, som tu bol na, predtým na nejakých konzultáciách, v Trnave, tak tá mass-mediálna komunikácia nejak by som povedal, že plus minus by to mohlo byť. No tak som sem prišiel potom na tie príjmačky, zobrali ma, začal, začal som tu študovať. A môžem povedať, že Trnavu som vnímal, že som sem rád chodil ten prvý ročník, lebo naozaj toľko srandy, čo sa zažilo ten prvý ročník, keď som tu bol naozaj, tak na to, na to spomínam ešte, ešte, hádam aj dodnes. No. Takže vnímal, vnímal som to, rád som sem chodil, rád som tu bol a potom som sa sem až následne po niekoľkých rokoch zase vrátil. A takže neboli také dojmy, že joj, že malé mesto, alebo proste rovinatý kraj, alebo niečoho veľa, niečoho málo. Nemali ste takýto pohľad na tak to mesto? To som vtedy, myslím, že v, v, v tom veku asi nevnímal, ani som nepokladal, že Trnava bola nejak malé mesto, lebo keď som prešiel od vlakovej stanice po úcemku, ku tak to bol celé kusisko cesty, čiže tá Trnava zase nie je až tak väčšia od Banskej Bystrice, takže to som nevnímal, že neako, nejak mal. Ale potom už neskôr, či možno, hej, v niektorých veciach, ale myslím, že e, e, mesto v poriadku. Ak dobre rátam, žijete tu plus, minus, alebo pohybujete sa v Trnave plus, minus, dekádu, možno aj viac ako tých 10 rokov. E, zmenilo sa na nej niečo za tých 10 rokov? No ja si myslím, že určite, pretože e, keď som sem prišiel, pôsobilo tu na mňa trošku staršie, hej. Ale potom, keď som sa sem vrátil, keď som potom po voľčnom začal skúšať prvú hru, videl som námestie prerobené, hej, rôzne, rôzne také detaily, že to mesto prakticky sa stalo oveľa, dá sa povedať, krajším, peknejším, postavil sa nový štadión, siteráne, veľa, veľa vecí. Naozaj v tom centre sa tak prebudilo viac k životu, že som z toho mal veľmi dobrý dojem, keď som sa potom po tých rokoch vrátil. Vy ste prišli ako chlapec zo stredného Slovenska, prišli ste do Trnavy, kde je úplne iný jazyk, úplne iné nárečie, úplne inak sa rozpráva. Ako ste sa vysporiadavali s nárečím a boli aj nejaké slova, ktoré ste sa museli učiť, alebo zistivať, čo vás znamenajú? <túdaví> Vidíte, tak to je celkom také vtipné, lebo ja v tom prvom ročníku som mal samozrejme aj trnavčanov spolužiakov, Samozrejme, že v sa hovorí, ale tam boli aj nejakí východneri, aj záhoráci, čiže to bola taká spleť jazyková, čo som, čo som počul prvýkrát, tie, tie, tie slova, čo som predtým naozaj vôbec nepočul, ale... Čo sa týka celkovo Trnavy, tak viete, niekto hovorí, niekto si to náreči nechá, že ho, niekto, niekto hovorí spisovnejšie, ale párkrát ma prekvapili nejaké veci, že ako tvrdo sa dá povedať nejaká veta, hej? To, to ma niekedy prekvapilo, že to, to, to bolo niekedy také milé. Tak k vášmu povolaniu, hereckému povolaniu, od malička bola túžba stať sa hercom alebo boli v hre možno aj nejaké iné veci, ktoré vás bavili, ktoré ste riešili? To, je tak, to tak všetko nejak si myslím, že prirodzene vyplyne, by som, by som povedal, lebo ono to herectvo, ja vždycky od mala, keď som, keď som pozeral nejaké, nejaké filmy alebo nejaké, nejaké vtipné, tak ma, tak ma to bavilo. Rád som sa prezekal do nejakých kostýmov. Potom, keď som bol na gymnáziu starší, a vždy, keď bola napríklad nejaká akcia v škole alebo niečo, tak som sa možno ujal slova a, tí ľudia ma tak akceptovali, že sa zabávali, že som videl, že nejak možno, nechcem to povedať, že mám úplne nejaký humor sebe, ale možno, že tak viem pôsobiť možno medzi ľuďmi, hej. Tak som sa začal nejak profilovať. Nehovorím, že som to úplne mal vysnívanú túto cestu herecku, ale vždycky som mal to tak podvedome, som o tom vždy rozmýšľal, hej. Ale nebolo to také, že možno prvoradé. Lebo tým, že som bol na gymnáziu, ja som mal Veľmi rád napríklad dejepís aj o spoločnosti, tam politológiu v tom zapojenú, psychológiu, dokonca aj biológiu. Samozrejme, čo som nenávidel, bola samozrejme aj diváci možno vedia fyzika, matika, chémia, aj to, to boli veľmi krušné chvíle, krušné chvíle na konci roka vždy pri uzatváraní známok. A boj o body, by som to nazval boj o body, takže eh, tak nejak prirodzenou cestou potom... Už keď som tu bol, tak som sa na to nejak podujal, na to vo ísť. Vy ste si otestovali tie svoje pocity alebo to, čo vlastne chcete robiť na tej masmediálke, potom do toho prišla tá VŠMU. Spájala sa natrvalo alebo aspoň na tých 5 rokov s odchodom z Trnavy, alebo ste dochádzali? Uh, nie, áno, ja som išiel prakticky tam do Bratislavy, lebo to štúdium bolo prakticky denodenné. Hej, si pamätám, že my sme to, my sa smiali na tom, že tie, tie prvé dva roky sme išli na polosmu do školy a potom sme tam boli do večera, čiže to bola taká malá drezúra. A, a taká, všetci hovoria, že mladí by ísť mali na vojnu, tak to bola taká malá vojna, lebo jednak tance a tie veci. Skrátka, bol to istý drill, ktorý ale človek potreboval na to, aby nasal tie veci a, a dokázal, sa, dokázal sa potom e, orientovať v tých požiadavkách, čo potreboval režisér a tak ďalej, čiže to bolo veľmi potrebné. A ja som tam býval teda, v Mlinskej doline na, na internátoch tam sme boli so spolužiakmi, čiže uh, bolo to také tiež niekedy ľahké úplne na tých internátoch, ale bola tam aj sranda a človek si potom po tých rokoch spomenie už len na to asi dobre. Keď aj možno boli tam nejaké veci, že človek by najradšej bol doma, hej, vo svojom pohodlíčku, ale človeka tam možno nejak zocelí. Že sa teraz vyspím aj v, v nie úplne najlepšom hoteli. <laughs> možno. Vy ste v rámci tých štúdií, alebo tesne po štúdiách na VŠM hostovali v Slovenskom národnom divadle, divadle Pavla Orsága Hviezdoslava. Napokon ste sa ale vrátili do divadla Jana Palárika. Čo potom rozhodlo o tom? Lebo proste Bratislava aj tým umelcom otvára úplne iný priestor, že ak sa chce niekto realizovať, predsa len nie je to hlavné mesto, je to podstatne väčšie mesto, má tam viac možností. Vy ste sa ale vrátili. Čo vás prilakalo nazpäť? Viete, čo to bolo o tom, že keď sme skúšali tieto rôzne inscenácie aj pomimo školy, tak ma zavolal režisér Matúš Bachinec, som bol piatak, a sem do Trnavy do hry, do inscenácie ťapákovci. No a to sme začali, to bola tuším premiéra vo februári 2017, no a potom to tiež nabralo taký taký nejaký spad. Ja som neuvažoval, hej, že, by som, že by som išiel do Trnavy, ale potom, potom keď som dostal echo, že by bolo u mňa nejaký záujem, tak som si podal sem prihlášku a potom a od novej sezóny som dostal tu v Trnave v divadle Jana Palárika angažmán. Ani som nerozmýšľal potom nad iným divadlom. Lebo jednoducho, mal som veľa predstavení aj v Bratislave, ešte, ešte po škole a tu som stretol v Trnave, keď sme robili veľmi, veľmi dobrý, prajný, myslím si, že kvalitný kolektív a ja som tu bol prakticky rád, že som sem rád išiel aj na tú skúšku, aj potom na predstavenie, ako sme sa potom tými rokmi spoznávali, čiže nič by som, v tomto prípade by som naozaj nič nemenil. Ako vás prijal kolektív? Mali ste to od začiatku kamarátov, spolužiakov? Bolo to také vrúcne prijatie alebo ste si museli hľadať tú cestičku a budovať tie kamarátstva tak krvopotnejšie? Tak je jasné, že to, tie vzťahy sú o ale ako hovorím, že tu bol ten kolektív, myslím, že fajn, že sme si sadli. Ale samozrejme, že to nie je od začiatku. Hej, to trvá týždne, mesiace, roky, kým, človek nejakým spôsobom sa absolútne že začlení, začlení, do toho kolektívu. To nikdy nie je zo v žiadnom kolektíve asi, keď sa bavíme. A herecky je o to možno citlivejšie, že sa narába aj s emóciami, že tam sú rôzne také iné, iné vplyvy na to. Ale my sme, myslím, že sme si sadli veľmi dobre. Niektorý sme sa, s niektorými sme sa poznali, či už priamo, alebo nepriamo s hercom Michalom Janošom. My sme sa poznali už ako, keď som, sme robili spolu hru Zdravý nemocný v DPOH a tam sme si sadli. Ja som si teraz spomenul vlastne, lebo Miško tam mal viacero postav. Ale v jednom z takom, v takom najväčšom výstupe on bol vlastne môj, môj, otec a ja jeho syn. A my sme si tam už vtedy, sme mali tak zmysel, podľa mňa nám fungovali, sme spolu zmysel pre humor a robili sme tam rôzne tieto svoje etudy, čo som ja mal veľmi rád. No a čiže to, to, my sme sa už poznali samozrejme aj s niektorými. S niektorými som ich nevidel, nepoznal, takže sme sa zoznámili a myslím si, že sme si, sme si, sadli. Ešte spomeniem, lebo s Miškom Janošom teraz v najnovšej premiére Burlivé výšiny, tam máme tiež spolu, že ja mu hrám tiež syna. Je to zase v trošku v iných, v takých iných odtieňoch, neúplne humorných. Ale, ale tiež to máme radi, pretože sa vždycky, aj keď je to ťažšia téma, tak vždycky pred tým výstupom sa, sa nejak si da čo povieme vtipne, takže aj mám to rád. No. Ak si zhrnieme len niektoré predstavenia, v ktorých ste hrali, lebo ste hrali naozaj množstvo postav, skúsme vymenovať. Trnavčania vás mohli vidieť v hrách ako kopanec, nemá trieda, finále sveta, burlivé výšiny, ale čo mňa veľmi zaujalo, bol kompletný Shakespeare zhodnutý za 120 minút. S tým ste precestovali doslova celé Slovensko, ešte aj Malagu. Ako reagovali ľudia, či už v iných slovenských mestách, ale možno aj v tej Malage na, na Trnavský súbor? Zvykli sa vás aj pýtať na Trnavu alebo proste na prostredie, v ktorom, tom sú, v ktorom ten súbor pôvodne existuje? Tak áno, tak s týmto predstavením myslím si, že, že bolo, lebo už bola Derniera. Ale myslím si, že my sme sa tam našli, lebo to, je, to sme 4 herci a prakticky tam hráme množstvo postav je tam aj veľa improvizácie, že sme my vystupovali z tých textov. Veľa vecí vyplynulo, že každé predstavenie bolo originálne, lebo my sme niekedy nevedeli, že čo sa dopredu, dopredu stane. Čiže to bolo, my sme sa, na, naozaj sme to predstavenie mali a ja osobne veľmi radi. A ako hovoríte, tak precestovali sme s tým prakticky fakt v Bratislava Nitra, žili na sever Prešov a dokonca sme boli ešte na Zvolenskom zámku v Banskej šťavnici v Amfiteatri, áno, spomínanej Malage. A my tam vystupujeme síce pod hlavičkou, že divadlo Jana Palárika, ale v tej konkrétnej hre, my sme štyria herci, sme boli ako divadelná skupina, Shakespeareovská zredukovaná spoločnosť. Čiže to bola akoby hra v hre. No a tam sme mali, my sme predstavovali toho, toho Shakespearea, prakticky sme prechádzali tými všetkými hrami poňatými, či už humorne, parodicky alebo, alebo ironicky. Nám to otváralo rôzne tieto humorné situácie, ktoré sme potom využili a mali sme to predstavenie radi. No a samozrejme, keď sme chodili po Slovensku, tak jasne človek to tak, že tak boli takí divadelní trenovskí misionári, že sme zoznamovali vlastne, čo sme spravili, aký, aký takýto nie úplne na Slovensku, by som povedal, takýto používaný skelet predstavenia že je tam naozaj založené na improvizácii, že sa tam komunikuje s tým, s tým divákom, že to je naozaj živé a niekedy človek nie, nie vždy vie, že čo, čo vyplynie z danej situácii. A keď sme boli s týmto predstavením na zajazde v Malage, tam sme boli aj s druhým predstavením, že ako sa húz vypradila rozprávku pre deti. No a keď sme boli v tej Malage, tak ja začínam toto predstavenie takým monologom, že sa pri, prizhováram vlastne, vlastne divákom. No a prišla taká požiadavka, že či by som ja ten úvodný monolog nepovedal teda v tej španielčine. Dobre, bolo to síce pár dní, ale keďže foneticky počujem, čiže ten prízvuk, ja som sa sústredil na to, aby ten prízvuk bol v poriadku, mal som pomocný papier, keby niečo, lebo po španielsky neviem, ale tak vyzeralo to, že možno, možno aj viem. No a, ale prizná sa, že mal som trému, lebo som nevedel presne to, čo hovoríte, že ako to zoberú ten humor tí španieli. My sme to mali celé preložené, vzadu sa, vzadu sa to premietalo a uh, môžem povedať, že nehovorím, že som mal vyslovene trému, ale mal som ten pocit zodpovednosti, aby to náhodou tí Španieli nebrali, že si robíme srandu alebo, alebo niečo. Ale po prvé viete naozaj to bolo, to bolo super, tam bolo veľmi prajné publikum, oni sa bavili od začiatku do konca, ako na Slovensku možno, možno aj viac. A to bol pre nás taký, taký motor naozaj, že aj, aj čítali, aj vedeli niečo vyčítať z tých, z tých situácií a mali sme, na to, mali sme na to naozaj veľmi dobré ohlasy. Čo som veľmi rád, lebo som nevedel, že ako sa dá preniesť humor z, z jedného jazyka do, do úplne inej krajiny, do úplne inej mentality. A som, som veľmi rád, že áno, je to prenosné a bola to naozaj fantastická skúsenosť sme radi, že sme mohli takto reprezentovať Trnavu a Trnavské divadlo. Jedna z takých tradičných vecí alebo z takých typických hier pre Trnavu typických je určite aj futbal alebo Billy Angel v pekle. A čím bola táto hra inšpirovaná pre zrate? A toto si myslím, že tiež patrí medzi také moje najobľúbenejšie predstavenia, pretože ako som v úvode spomínal, tak Trnavu som spoznal aj na základe toho, že som evidoval, že tu je Spartak Trnava. Proste, že sem ľudia tu milujú futbal, chodia na ten futbal, aj keď nehrá úplne atraktívny súper. A toto predstavenie si veľmi cením aj z toho pohľadu. A to treba poďakovať aj, aj vedeniu, aj ostatným, ktorí majú na čo dočinenia, pretože to divadlo má obrovskú vypovednú hodnotu v tom, že to je na základe skutočnej udalosti. A každá tá postava, to mal Miško Janoš, prakticky veľa rozhovorov s danými ľuďmi, s danými aktérmi, či už to boli hráči, fanúškovia, tréneri a tak ďalej. Prakticky každá postava, čo tam vystupuje. Súkromné rozhovory, na základe ktorých potom Daniel Majling spísal túto hru a spravil z toho tento celok. No a čo by som k tomu povedal, lebo je to veľmi košatá téma. Ono treba povedať, že naozaj, keby som mal povedať o nejakom slovenskom meste, že kde je podobný nejaký fenomén, ako je v Trnave, Spartak a futbal, tak neviem, či by som, či by som niečo tak našiel. Toľko nadšencov, ktorí, ktorí chodia na ten futbal v, naozaj v hojnom počte, neviem, či slovenské mesto má nejaký takýto fenomén. Aj tá história, samozrejme to vyplýva aj z tej slávnej histórie, ktorú si treba pripomínať. Je to síce aj o tom, o tom nešťastnom roku pre celú trena, o tom 97. že kde sa v poslednom zápase prehral ten titul, ale z toho predstavenia vyplýva aj istá nádej, že nech sa nezabudne na tú slavu, že v budúcnosti treba pracovať a možno tie úspechy samozrejme potom, potom prídu. My sme mali potom rozhovory s fanúškami. Lebo zase bolo nezadbudnutia, bola aj pred keď prišli naozaj fanúšikov a vyzdobili vlajkami celé divadlo a sa tam skandovalo. Čiže človek sa cítil ja ako, ja ako hráč, ktorý tam hrá hráča. Som sa cítil naozaj ako, ako na To človek naozaj úplne, úplne potom sa mu inak hrá. A i keď považovali to aj teda, stále, že ešte ako za traumu, lebo tam je vyslovene povedané, že niektorí ľudia odvtedy neboli na tom futbale, ale Myslím si, že aj s tými ľuďmi, čo sme, čo sme sa rozprávali s tými fanúšikmi, že oni to považovali ako očistu toho celého, že konečne to mohli zahodiť za hlavu a ísť ďalej. Áno, tak futbola mám rád, aj som hrával. Ešte pred COVIDom som si ešte zahral aj nejakú nižšiu súťaž, samozrejme nie, nie každý víkend, ale, ale snažil som sa to nejak ešte stále v sebe nejakým spôsobom pestovať. A takisto som bol aj tu na štadióne, keď, keď ho zrekonštruovali potom, keď tu hral reprezentácia, Praktry, prakticky niektorí reprezentanti nie nechcú hrávať, aj na, na telnom poli, inak, lebo tu sa cítia najlepšie. Takže tu som, bol, tu som bol na zápasoch, no a ja premostím možno ešte s tým Spartakom, lebo teraz sa hrála u nás Liga, som bol do, do Dukla, Dunajská streda, nechcem to rozpýtvať, tam tiež rozhodca trošku ovplyvnil zápas dosť výraznou mierou. Dukla nehrá o titul, ale to rozhorčenie si neviem predstaviť, že aké museli mať naozaj fanúškovia vtedy v tom poslednom kole. Čiže naozaj treba, treba veriť, že tie úspechy sa potom a treba myslieť do budúcna a že úspechy prídu a bude všetko tak, ako má byť. Vy ste okrem iného hrali aj v predstaveniach pre deti a mládež, či už teda nemá trieda alebo kopanec a za tým následovali aj nejaké diskusie so žiakmi a so študentmi. Na čo sa zvykli títo detská najviac pýtať? Áno, tak ja si myslím, že keď je divadlo určené aj pre mládež a pre študentov, tak začalo sa s projektami, ako Nemá trieda skrytý zmysel, ktoré hrávame priamo v škole, v triedách. Potom sú k tým témam rôznym, sú rôzne diskusie. Takisto napríklad kopanec je samozrejme tiež určený aj pre starších divákov, ale hráva sa tiež do obedu, do obedu pre školy a tiež sú tam potom diskusie. Po rôznych iných predstaveniach sú ešte diskusie a ja som veľmi rád, pretože človek a diváci a hlavne mladí úplne inak vnímajú potom, keď sa stretnú s tými hercami, môžu sa s nimi o tom porozprávať, im otázky, čo sa týkajú hry alebo, alebo niečo iné a, a je, je to dialog, lebo ja si osobne myslím, že ešte je to oveľa dôležitejšie ako napríklad pred COVIDom, pretože tie deti naozaj, čo som sa aj rozprával, že boli, boli potom utiahnuté, nevedeli sa, nevedeli sa úplne včleniť do toho kolektívu. A týmto pánom, že sú diskusie, že sa rozpráva o tých témach, či už negatívnych, alebo pozitívnych, alebo, alebo z histórie, alebo o rôznych iných, ktorým vlastne nadobúda, aby mali tie deti vlastný naozaj kritický názor, si myslím, že je to veľmi dôležité a som rád, že divadlo robí robí aj v tomto takú osvetu pre, pre, deti a mládež a študentov. Divadlo okrem iného má aj svoju divadelnú akadémiu, čo je tiež súčasťou nejakých voľnočasových aktivít. Vy sa v rámci nej venujete tým najmenším. Do tej akadémie sa môžu zapojiť teda deti a mládež. Čo všetko v rámci tých aktivít máte na starosti? Áno, tak my máme s kolegom Mirom Venišom na starosti tých najmenších plus, minus od 8 do, do 12 rokov. A venujeme sa tomu prakticky, také malá dramatická škola, alebo malé vršemovo preberáme s nimi. Zo začiatku to boli hlavne, lebo máme prakticky tých istých, niektorí prišli potom, potom neskôr do, do toho, do tej skupiny a robíme s nimi jednak, sú to rečové cvičenia, jednak sú to veci na to, aby sa zbavili trémy. Jednak sme robili insenované básne, potom sme prešli už k dialogom a potom robíme už zase teraz nejaké väčšie celky, aby tie deti vedeli už fungovať na javisku, aby, aby sa v nich rozvíjali schopnosti, či už rečové, pohybové, rytmické a, a, a tak ďalej. Že je to vlastne všeho chud toho, aby človek vedel existovať medzi, medzi ľuďmi, dokázal sa vyjadrovať. A následne potom aj zahrať, áno, majú záujem o to herectvo. Ale v prvom rade naozaj sú tam tieto veci, ale tým, že máme naozaj tých najmenších, tak aj vymýšľame rôzne hry a, a naozaj sú najmenší, takže sa aj hráme na rôzne povolanie alebo niečo, aby dokázali oni na základe toho, že sú mali si všimať toho druhého nejaké povolanie a rôzne charakteristické črty potom, keď majú hrať nejakú, nejakú postavu, čo im dáme. Poďme trošku od práce k vám a k Trnave, k vášmu voľnému času. Ak máte chvíľočku priestoru aj pre seba, kde rád v Trnave trávite čas a ako? Rád idem na námeste človek si sadne. Ale potom sú tu, by som povedal, tým, že som z tej a mám rád lyžovanie a hory, že tie mi trošku chýbajú. Tak vždycky, keď idem cez jamu na, do, na nákup, tak čo je tam taká vyvýšenina, tak tam si vždycky rád zabehám, vybehnem a je tak, dá sa povedať, že celkom pekný výhľad, okrem keď človek nejde na väžu. Čiže snažím sa to tak skompilovať, či už aj spoločensky stretávať sa, či už nejaký šport, je pekné teraz v tréningovom, kde má tréningové centrum spadať, tak, tak tam je spravená taká tratanda, sa tam zabeha, čiže taká všeho chuť by som povedal. Je Trnava vaša finálna destinácia? Dá sa to tak povedať, že tu chcete zostať, alebo budete možno rozmýšľať aj nad niečím iným, ak to život priniesie? Tak ja som zatiaľ v Trnave spokojný. A mám to tu rád, mám rád divadlo aj to prostredie. Mne celkom vyhovuje práve, že ten pokoj a kľud ktorý, ktorý, možno v tej Bratislave by nebol, že tam je to predsa len rušnejšia. A mne taký pokoj aj k tvorbe, aj k inšpirácii viac, viac vyhovuje. Čiže zatiaľ som spokojný a uvidíme do budúca, čo život prinesie. My s našimi hostiami zvykneme na záver bilancovať, rovnako budeme aj s vami. Čo vám Trnava dala? V prvom rade teda vzdelanie, lebo z tej masmedia, keď som nakoniec skončilo tak, že som dokončil bakalára a potom som išiel, že som bol v tom ročníku bakalárskom, Dala mi to, že som sa, že keby som neprišiel do trénovy, tak neviem, možno by som sa neostrel, možno by som na to vešemu nikdy nešiel. Takže to treba povedať, že naozaj tí ľudia, že som sa tu nejak tak mimo domu nejak do, do, dobre cítil. Dala mi samozrejme to, že som tu, že som prišiel do divadla a mohol pracovať naozaj, že som mohol odkryť nejaký svoj talent a byť obsadený a naozaj si veľmi vážim aj tie hry, v ktorých som hral, že mi nali, naozaj mi to dalo veľa. Dalo mi to veľa do tejto hereckej práce, pretože naozaj, keď si to spomeniem, to portfólio tých postav, tak jednak, či už som, presne tak, ako som to mal na škole. Mám rád veľmi humor, ale mám rád aj dramatické, vážnejšie témy. Čiže vždycky som to mal tak vyváženie, čiže to si, to si veľmi vážim, že som dostával takéto príležitosti. A ešte niečo, čo vy by ste chceli dať Trnave? Tak ja si myslím, že ja môžem dať prakticky cez to javisko, aby sa ľudia dobre cítili rozdať či už nejakú radosť, smiech, alebo potom možno v nejakom ťažšom dialogu, možno aby človek tak sa porozmýšľal nad, nad vecami možno, možno trošku inak. Ale hlavne, ale hlavne by som ja chcel dať, či už cez javisko, alebo osobne niekoho stredne, dobrú náladu, dobrý pocit a tešiť sa zo života, lebo je za nami nie veľmi dobré obdobie, áno, spojené s tým covidom a e, tiež so všetkými vecami a faktormi, ktoré na, s tým súvisia, takže takú dobrú náladu a nech sú ľudia šťastní. Tak nech sa vám v tom darí, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Sledovali ste reláciu Mám rád s pánom Martinom Kochanom. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.